Život nám neposiela tie isté situácie náhodou. Niekedy máme pocit, ako by sa nám stále opakovali tie isté príbehy. Podobné vzťahy, podobné sklamania, podobné konflikty. Ako by sa život točil v jednom kruhu. Možno to však nie je smôla. Možno nás život netrestá. Možno nás len trpezlivo učí. Život nám často prináša rovnaké lekcie dovtedy, kým ich nepochopíme, kým nezmeníme svoj pohľad, kým sa nenaučíme povedať nie, keď je to potrebné, alebo kým nezačneme viac veriť sebe a svojej intuícii, než svojmu strachu, alebo kým si nedovolíme nastaviť zdravé hranice a nepochopíme svoju vlastnú hodnotu. Pretože keď do rovnakých situácií vstupujeme s rovnakými myšlienkami, s rovnakými emóciami a presvedčeniami, často vytvárame aj rovnaké výsledky. Niekedy však stačí jeden malý vnútorný posun, jedno nové, iné rozhodnutie, jedna odvážna zmena postoja a zrazu sa začne meniť celý príbeh. Pretože keď pochopíme lekciu, ktorú nám život prináša, už nám nemusí opakovať. Niekedy sa nezmení svet okolo nás, zmeníme sa my. A práve vtedy sa začne meniť všetko okolo nás. Napíš mi, ako to vnímaš ty.